No, nahrávaj. Asi púšťaj. Ja. Už to malo byť cimuté. Ta. Level 1. Ja. Mario, Čo? počujem ma, taká otázka. Bol si v kostole? No to je veľká škoda, lebo tu budeme hrešiť aj pohľadí do piči. Chod na piči s tými veľkými očami. Ja! To je FBI, open up! Ne! Ja sa chcel spod stôla vysrel po mne. Sledaj, keď si to všimne. Smieš? Ježiš, aký si matko. To už také bolo. Pikachu stojí. Vezme si ma, ty debil! Si na boku. Nie, ten posteň. Tu Nehaj ho, pusti ho. Som sa Pikachu a požiadať o ruku. Kde je ten? Vyšera, nechod tam s tým. GG. Pikachu minus? Áno. Zase? Tak. Čo tam píše za... Asi ty si tiež mŕtvy. Kde si ty tam si. Jackpot. Trojčárie. Na chvíľu, no. Čo ja? Ide. Koľko vás tu je vy? Ten mradí. Jedný. Ideme ďalej, ne? Nasadaj. Kamo, Pikachu je zás mŕtvy, ne? No, Kámo. stavaj. Čo ti jebe, ty čo robíš, Pikachu? No ja som nemal hadka asi, alebo ja neviem. Proste ku mne prišiel, som bol mŕtvý. Naštartuj to už ten den. Prasklej hrníček. O, tu sa dá skočiť dole? Neskáž. Pikachu! Ne. Tak ty stíkár. To dá na Pikachua. On zvládne. GG. Pikachu. Poď sem s tým rýchlo. Tak a keby Pikachu hne. Rýchlo, Ne, bo ne, vybuchne nechaj. šašo. Nechytaj sa mu nosa, no. Lebo vybuchne. Ja viem, Nemore, není som zajtrajší. Poď nejak, a kam ho mám dať?
Tak. No môže pustiť. Ešte mám jedného. Šaša. No ne, leva, pičo. Môžem? Nie. Dobre. Hej, nechytaj mi mojho šaša. Pusti ho. To je môj šašo. Vyšaškuj ma. Pikachu. We need your help. Lebo možno ani nemusíš. Máš. Čo máš? Knihu? Čo sa staráš? No, polku knihy. Jo. Už mi... Ona kuše. Hríže kniha. Fuj to. A prečo mňa, pičo? Fuj to. Koľko tam dávaš, $1? Jestro! Ja mám mandarinku pri sebe, čo máte vy? Banán. Ty si taký žltý banán. A je čas Neviem do... utekať. Je tu príšera. Oko pojebané. Ty Je tu. piča! Je tu. Tak, počkej na neho, musíme. To je kurva. Ne! On to teda bieha, to všetko po nás taká. A už je mŕtve. Že mŕtve? Yes! Ono sa zabilo. Koľko to malo? Kamo, ja Za som nami dal decko. taký... Nechcem sa tam vláže. Za nový ránce som domen, to je... Čo sa stalo? Ja som skápol, aha. Dobre, ahoj. Ne, takto. Ale že strašne. Á, že toto. Bom. Bombu. Welcome back from dead. Bombu. Ne. Samo, On to chce naspa teraz nás chodí. samo ser na to, prosím ťa, to bol omylom. Samo. Hej. Samo. Ideš to do pekla, kamarát, vieš o tom. Nie. Samo, prestaň ináč, že tam hodím ja. Ser na to, Samo, fakt ser na to. Ser na to, dobre? Ty si debil! Super, máme po karte, len aby si... Dobre, ja serem na ňo, ja ho nerevivujem. Zober jeho hlavu, keď chceš, ale ja ho nerevivujem. To bol náhodou, to je stravovacký. Samo, prosím ťa, už nerob hlúposti. Ešte ma reváguje, že som môžem ísť papať. Prosím, nerob hlúposti, dobre? Schovaj sa, ale nerob hlúposti. Ahoj, schovaj sa, odskočil dole do tej jamy, to je demen. Ja nemám nič, ale všetko. No, neboli peniaze. Samo to chráne proste, samo to vlastne Samo ti to zobra. Samo, ja som to videl, dobre? Máš smolu proste. Si kokot, Samo! Ja by som ho pánol, názor. Za to, že klampe proste. Cigán, rodený cigán. Áno, to som zobral som si Rodený jedno. cigán. Zobral som si to jedno, ktoré som si tam kúpil ja. Ja som videl, ak si ťa vykoľte 200 min, ja tu mám nahráte všetko.
Máš sa poprdiť tam. Ja to budem robiť. My sme radi, keď sme na fete, takže máš smolu. Kto to vozí? Odvoz dobrý. Kocka. To daj hlbšie do vody. Niečo som videl minus 1100. Poď sa muzikom. Poď sa. Majo. Áno. Čo si pravíš? Chod to zaviesť, počkaj, chod to zaviesť. Tam je gula. Vieš, čo to má? A tu je to. Paťo? Tu mám 8. Mario. Poď to zaviesť, poď. Čo tam máš? Za 18 000. Tuto pičovinu. Opatrň. Jaj. Nechyť. Celko. Jedna. Ja viem. Príšera? Ale to Je tam trošku- príšera? To sa bude hodiť teraz. Vodíkom? Laser! Kde tu je čo? Tu je ďalšia kocka. Ja však čakám na teba. Ale jak to tam narvem, to skipnám. Peniaze daj preč. Daj peniaze preč. Ja by som to zanesol na extrakt až potom to kocku, že to nájdeme. No však to dáme. A peniaze sú pre mňa dosť ťažké, ja? Pomaličky použiť. Tak. Bez poškodení. Takto. A dajme tú kocku úplne na kraj vlastne ku tebe. Ja nevidím, takže ty nevidíš. No ani ja pičo. Ale dajme tomu, že... Dobre? A tie peniaze môžeme dať sem, môžeme to dať na extrakt. Poďte peniaze. Toto tu nevodí, aha, pavúk. Ale Poď! nerieši. To dáme. Sa vojde akurát, kamo. Ty, ako počítam. Ukladám v robote tovar, pičo, a kolegyňa mi hovorí, že to tam nedáš. Ty mi neveríš, he? Všetko som tam dal. Pičo, som sa zlakol. No, odišiel. Vyčkajte, taký... Nemáme voľno v vozíku, ale hen to je cený. Cipy. Ja tak si nebem. Ja tam. Není voľno vozíku, on to tam No, ide. puče! Patrik? Čo? Zas si to dojebal. Samo zomrel potom. Sam? Samo zomrel sám. Dobre, berte to do X-Filu hneď. Mario. Súhlasím. Áno sa to zhodnem. Hello. A najstajte ešte. Máš sa? Prešiel som sa na... To už ho neoživíš, musím na ďalšie extrakty. Jej, vozík. Tu máš granát. Je tak to Si musím dávať potom sa... Samo. Stalo sa to samo. Nie, to spravil Dominik. Vieš čo? Neberte nám princezu, neberte nám princezu. Ty chceš najebať. Niekto. Majo, chod si prechlad a najeb sa prosím. Počkaj, to je granát? Niekto to nechá granát? Áno, A to bol samo. to je granát, to je dikta. To je samo. By sa mohol zabiť vtedy, keď nám bere veci, pičo. To zase Niečo sme tu nechali troška. Jo, Vyberajme si señorita! Samo ty si mohol zasa svojať. Sále zase mŕtvý. Skoro. Není, ešte, ale. Zabijajte tých posratých gnomov. A mám silu 4! To je prišera? Kde? To
Ten pavúk je v technikoch. Počkaj, ja ho zabijem, pohoda. Nie, musíš so štvorkou silou, bež. Čo ti? Keď ho samostretne, je mŕtvy. Ešte piva sme tam nechali. Poďme dom. Čoko. Ešte jeden žije, my sa tam skovávame ešte. Chceš to tak? Čo? Žijete všetci a poďme. Poďme domov. Poďte detičky, ide sa domov. No neviem, kto je tu najväčšie detsko, pičo. Ktorý to je? To je tento. A ja tam jeden granát. Dobre. Ty jebneš na nás. Kabum. Vyhoď ma hore, Mario, však. Daj go koječka. Ej, pusti ho, Pičo, Paťo. ale traf sa do diery, pičo. Skoro. Tak, si tam. Som tam. No. Je tam nejaký granát? Čo? Nejaký granát je tam? Ty kokos! Príďte sa! Nič tu není. Ne. Healpacky sú zožraté? Jo. Hej, oni ich krádli proste, oni sú cigáni. Hej. A ja nemám nič! A mám. Ani Koľko ja. máš životov? Mám jeden! A ja mám jeden. Jeden! A ja mám jeden. A ja. Veris. Ja mám... Mám. Jak skáčem. Ja mám tiež, ináč všetci máme, že jeden. No. Všetko Okrem máme, teba. no. A to však? Nemôžeme to použiť, že dvaja naraz? Ja rozmýšľam, a neviem, môžeme skúsiť. Dobre, dočkaj. nie, Samo no, koľko máš hapok? Ja, Paťo, jediný Dobre, púšťam utiahol. to. Ja mám... Ale- Samo, ty si debil! Počkaj, nekradnite to hneď všetko. Vykonajte. Ja vlastne som to, čo prvé, toto nájdem, okej. Ja mám to, čo som chcel, takže som spokojný. Ja som Ja ešte ma- nejaké reči, bohužiaľ. Ja som si ujebal to, čo mi niekto ujebal v prvom leveli. Vyhliadkar. Ešte vieme. Kradni všetko, čo uvidíš. Janka, vyhliadka, hovoríš? Hej! Ale padlo to tam, čo ti dá? Počkaj, aha, idem na airdrop. Samo... Nie. A super. Tak jak chceš ten koláč? Ja chcem koláč, dajte mi koláč, pani. Poď sem, rýchlo. Piča, kurvera. Retardide, pusti to! Pusti to! Dobre, chill. Ty to držíš len. Ja viem už. Tak. Hej. Piči. Ty tam vošiel, tvoj problém. Ale, ty si... I love... Prázdno. A močku? Daj, ja to zoberám. Amo. Kolik to máme? 10 000 už? To by sa mohlo hodiť. 10 000. Bla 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 bla. Look. Lingango li guli guli wata lingango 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 li guli guli wata lingango lingango
Lingango, ligu, ligu, liwata, lingango, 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 ligu, ligu, liwata, lingango, lingango. Con salsa. Con salsa a blat... Oh shit. To sa odmutol. A to je čo mám v ruke? Jak ti nám chýba? Černovíček. Au! Aj keď na vozíčku. Ja, Pekný kvečka. Nemusíš držať sa teraz, ale. Laserom? tak áno, ja som na kvečku. I love you. I love you. A to je taká volací signál. Mating call. I love you. Čo, Markusy? Pozor! Nerob pivoty. Ježiš, samo. Sorry. Taxikár, chcem povedať. No collateral damage. Zoberte hodinniku. Aha, mám tu babiku, už nepotreba. Ona má lepší flashlight. Jak si mohol dojít, že týka? Ale kunda. Daj si tam niekto, držím to. Dám to tam. Tak. Ty kunde, malá. Pozor. Je tam. Šikovný si. Stupeň nebo. Tung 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 skur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Pengekannya kalau ada orang yang dipanggil. Maka makhluk ini datang di rumah kalian. Diaman. Tung ini biasa. Tung sahur. Nie! Pusti ma! Ja som není žena, prepač. Áno. Vyhoď ma hore, hen tam. Niekto. Počkaj, pustil. Nie! Samo se... Vieš, že mi to Nie! nedá, Mario, prečo by si to spravil, ty hlupák? To má vystreliť. hen tam hore ma daj. Jop, tam. Dobre, pusti, dobre, paráda. Tu nič není, to fakt. Tak nič. Ja, že tam niečo bude. Veru. Tung, sahur. Dajte ten košík do stredu miestnosti. To malo byť čo? Kokot. To ma zase odjebal. To je podo mňou, hej. Na, počkaj. Vieš to zobrať? Dobre. Čo tu ešte? Nič. Nechcete mi trošku dal smut, má tu jednu tiež. Prejte sa. Oni vyskočili tie kurvy, kto to otvára? Ich tu je koľko? Kokot. Jonas sa... Dobre, chod to odniesť. Tung. Topi troceranno tra tromponi tritati, triplicando trottoline praticate. E chi troppa vuole, nulla trippa! Obelix, počuješ ma? Hej, počujem. Teba si beriem pod stôl. Ja si vás dám mobiť. Pomoc! Pedofil ma bere! Dober si ho! Jem ja. Čo chce? Pusku? Áno.
No ukáž, je tu sila, aspoň jedna. Dobre. Sú tu životy? Chod do riti samo, fakt. Deti s 3 riťmi narastli. Alebo šťali naopak. Ja si beriem Hoďte ma hore, hoďte ma niekto hore. Ja si beriem život na Tá plia. kačka exploduje. Ja mám staminu. Ja mám život. Idem mi ho lejme. Oh shit, až 2 sú tu. Chceš poube? Chceš poube? Jadže. Ešte jedno viac. Som rád, že máme, že... Pokoj gošťak, prestaň si mi... Máte teraz háže, ale. Tak je prestaň. Čak nemáme tak... Ja som ničeho. Môžeme nekada pokojíš. Čo, to je sila? Pokotím. Ja to sem tam naspäť točam tam bolo do piči. Chcete na to. Počkaj, ešte toto. Toto. Môžete prejsť do piči. Granát ešte kúpme, kde je ten granát? Tu mal ešte jeden granát. Tu je, mám ho, dajte sekundu, idem ho kúpiť. Kto je tu vole mašinka Tomáš? Ale preto žilná krása. Nasadaj. 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 사랑해 낮에도 너딱 사랑해 My ešte potrebujeme 5000 či 3000. Jo. My sme cooked. Prosím, nech sem nejde. Oh shit! Oko. Tam nechoďte, pusti to na zem a schovaj sa. Ide do ladničky. Čaute. A sa pridám. Tak poď. Vieš čo mám? Granát. To odpališ? To bolo čo? Pivo vejpuje. To je tak? Tak počuť, no. Jak to počuť? To je až tak počuť? Áno. A to má mikrofón Ja akože nemôžem dobre si nastavený. Do ladičky, zabri sa. Do lidi. Dobre, poda. Dobre. I like booty. She show me your boobies and I like to move it. I like to move it. You like to move it. I like to move. Čo okolo peký, čo? Chyba Terezne. I like to move it. You like to move it. I like to move it. I like to move it. I like to Čo robią tam właśnie move it. Terezne? You like to move it. Again, so up in the world. Original King Julia. počkaj, ale že hneď tu. Čo? Poďte! On sa tam skýdal laže do hovado. Jaká pomoc, čo? Ja si pivo. Počkaj, daj kve. Kurva, to na mňa.
Daj kve. Mám! Na mě, utěž za rok, ku mně. Ne. Sakra. Maťa. Kurva, to bolo vzrušujúce. Už tam nejdem, mám piči, že tam je niečo za 100 tisíc. Pičo, to čo tu majú už Nechytaj prichystané. sa toho. Choďte niekto a držte ten košík. Keď poviem, tak sem nabehnite s tým, dobre? A Patrik Paťo, vieš čo tam je? To je Paťo, jedno, vieš čo tam je? Paťo, vieš čo tam je? Paťo, vieš čo tam je? Dvaja klavy. Laser. Dvaja klavy. Tak to sme v prdeli. Poď, Poď. To nutra. Daj sem košík. Máme to. Choďte nájsť druhý exfil, choďte ďalší exfil nájsť. Ja. Chalani. Slenderman. Tak to neprežil moc dlho. Ja tak mě prežijem. Vieš? Nehajme Patrika iba robiť, ale aby to nepočul, hej. Crocodildo, penicini, peperoni, masturbini, trippi troppa, crocodini, dildo, dildodini, peperoni, Open Gangnam Style, Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 저 선어해 커피 시키기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그건 선어해 Brán diskoška. Kámo, ja idem dať do koša veci a tam duch, či čo to je, ty pičo. Ja som videl a zrazu to vybehne. Prečo si tomu išiel naproti? Ja že vy ste... Tak proste idem ďalej, nie? Ne. Čo to je? Tvoja baba. Yes. No tak sa pičiem. Ja nemám životy. To máš blbe, no. Pelini, moja strenčka, či spitka. Životy. Kerry Nechce- čurák. Pivo, zaber si ma za tvoju ženu? Čo?
To som si na teba prichystal, pičo. Mám ďalší prsten. Kde sú tí gejovia? Dvaja. Počkaj, daj to ešte bokom. Ten prsteň asi. Tak ešte nemáme kód. Niečo bude. Ešte nemáme kód. Úplne hore. Prepačte, že meškám. Meral som si kokot. Uhni, Mario, debil. Aj tak žiadny nemáš. Ej! Ty si... Nevadí, nevidel sa to. Iba za to, že si povedal, že ho nemám. Ty si daj. Open Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 Aşkım. Ye. Давай. Open Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 있는 여자 따사로운 여자 커피 전에 원자에 밤이 오면 Chyba nám rádio. Čo sa tam stalo? Ja padám rovno. Čaute. It's amazing. It's in. Cheat. Cheat. Ahoj. Ahoj. Mario, hádam, nie si nahnevaný. Great day.